Takže serus ľudia, ja vás zdravím u tohto môjho prvého farm vlogu na tomto kanáli. Chcel som to vyskúšať, a keď som videl už youtuberov ako Spinára, kedysi aj Tomáš 32 HD, týchto ich zdravím. A práve zhrňujeme lucernu. Táto je taká trošku biedna, ale to, čo sme predtým robili, to bolo trošku lepšie a toto už je druhá kozba tohto roku. Keď budete chcieť, v ďalšom dieli si môžeme rozobrať, ako funguje tento traktor, ako tu máme zrňovač. To je Reiter Respirer 9 Pro. Traktor máme Steyr 6340 Terus CVT. Potom si to môžeme ukázať aj zvonku. S traktorom jazdí momentálne len 3 dní, 4. Takto ako. Najskôr sme mali za týmto traktor John Deere 8400 R-ko, lenže momentálne muselo ísť od pondelka do žatvy na odvoz, tak sme sem dali Steyr. Tam majú proti, neviem, tam ich asi nebude vidno, ale tam sú proti. Tam kosia, Combine, Case a Class Lexion. A v odvoze sú 8R340, veľký Fliegl a to 8400 Sannaburger. A ešte tam je starý case ako Fekal, keby dačo, a v disku je 9 RX. Konkrétne strojov máme okolo 15 až 20, neviem, okolo asi tak, teraz nie je veľa, 15. Steyr, Casey 2, potom máme John Deere, teraz prišlo nové 6R-ko tento týždeň, 250, úplne čisto nová, najnovšie generácie. 6R-ka máme 4 alebo 5, tak ako. Potom máme 8R-ka, 2, 3. Potom čo tam ešte máme? 9 Ericsonov. Všeličo. Lucerny máme okolo 1500 hektárov. A dneska sme už spravili 42. Máme 19:30. Dneska toto dokončíme a bude Fajront. Nedáme si taký dlhý farmlog, len taký krátky. Ak máte nejaké otázky, ľudne sa pýtajte do komentára, na budúce to môže spomenúť vo videu. Máme GPS-ku vlastne. To je trošku komplikovanejšie ako u John Deere, len asi môžem povedať, že to je trošku lepšie. Aj tá presnosť, aj tá úprava tých všetkých možností a kadečo. Mávame 7,8 metra. Kilometre ukazuje zle.
ideme 8,6, ale keď sa dá, tak môžeme ísť aj 9,20, 9,5 dajme tomu. Že pásy idú na 270, otáčok až 300. Tu máme, že automaty, tu je automatický pás, že keď zodvihnem, tak sa vypne. A tak. Dá sa to všelijako upravovať. Vám ukážem, keď sa otočíme. Potom si to ukážeme teda zvonku. Už nám to trochu zapchalo. Tak robí, keď chytí. Tam nie sú krytky na boku, bohužiaľ. Čiže môžeme ísť tých 9, 9,5. A ukážeme si vlastne, tu sa mení pás na pravú, na ľavú stranu, to naopak, na ľavú, na pravú stranu sa dá, tu sa pridávajú pásy, že môžu zrýchlejšie aj uberajú, tu sa dáva do stredu, ako momentálne teraz dávame, a tu sa dáva, že obidve strany pôjdu na bok. No, toto je všetko úprava pásov, ako ďaleko, koľko metrov sa dvíha. Tu je to predné valce. No a toto už také. No. Traktor nám ide celkovo 56 km/h. Takže je to super. Aj po tých cestách, síce slovenských, to nie je najlepšie, ale teraz robili nové cesty dole, tak sa celkom fajn ide. Traktor nám tento týždeň prišiel zo servisu, neviem čo konkrétne tam robili. Traktor by mal mať teda 340 koní. Kombajn už bliká. Teraz tam pôjde 8 euro, neviem. Skúsim vám to priblížiť. Tam to vidíte. 9 RX-ov a jeden kombajn, druhý akurát zašiel dole. Momentálne nám to rezačka teraz není, asi hore už neprídu, ale máme dve krovné rezačky a v odvoze sú Ferguson sedmičkový, bol tam aj Case Magnum s Jumbom 100 000 W na Combiline, tuším, neviem teraz presne. A ešte vozí Fast Track 8000-ková rada s Joskinom od agroslužby EU. Čiže ak poznáte Gaspa, tak viete, o aké agroslužby sa jedná. Týmto zdravím Gaspa, ak si toto video pozrie. Čiže máme ešte veľa roboty, veľa kosenia, ale táto druhá kozba, ako už spomínal som, je taká menšia. Tá prvá bola zase moc pozde kosená a bolo veľmi veľké.
keďže my na firme nemáme obracač, tak to išlo celkom zle, no. Ako vidno, tak s týmto zrňovačom to není ideálne. Za mňa by bol lepší ten prstavý normálny zrňovač. No. Strana odchýlka tiež. Kedy preblikne 1.01. Ďalej tu máme toto. Otáčky. Dneska sme spotrebovali celkom 205 litrov. To som asi včera zabudol vydolovať, to nevadí. Máme prednú kameru na traktore, má to 1824 motohodín a teraz konkrétne pálime 2,1 litra na hektár. GPS-ka, máme zadnú záves, máme tiež tak hektáre. Kamera. A to by bolo asi všetko. Konkrétnejšie asi nebude úplne. Tu sa nám zapína GPS-ka týmto gombíkom. No a toto už je, asi všetci viete. Dáme si nejakých 15 minútiek a ak sa vám to bude páčiť, dáte like na budúce, môžeme natočiť aj niečo nového, druhé niečo. Traktor sa vlastne vie aj sám otočiť, myslím, že si to vieme aj ukázať, že sa to nastavuje. Zapneme toto, zapneme si toto. Teraz nám tu svieti chyba, ale to nevadí. Bude sa točiť do tejto strany. Ja to teda moc nepoužívam, lebo v týchto kopcoch je to, si myslím, že lepšie mať to v rukách ako dôverovať GPS-ke. Ešte trošku spomalíme, ukážeme si, ako to bude fungovať. Musím to zodvihnúť. Klikneme. Zodvihneme to. Dáme otočiť teraz, dáme potvrdiť. Traktor sa nám sám otáča. Svieti, že to je zapnuté. Traktor sa nám sám otočí a môžeme ísť ďalej. Môžeme zastaviť, môžeme sa ísť pozrieť von. Sice nám tam trochu ostalo, ale nebudeme robiť kopy preredačku. Toto si vypneme. Tak. Konkrétne dokopy máme okolo 4000 hektárov.
Takže Steyr 6340. Závažie mám dole. Teda to konkrétne není môj traktor, ale teraz s ním jazdím. Tu máme Reiter, to pásy. Dobre ľudia, ak sa vám to bude páčiť, dajte like, odber, vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.